Takže nové trička, šiltovky sú už na svete. Keď sa posnažíš a budeš medzi prvými, ktorí budú chcieť tieto veci a ohlásia sa, že existujú, tak môžeš dostať k tomu šatku, môžeš dostať k tomu, ja viem, že to nie je nič moc, ale nálepku, ale peknú nálepku. A môžeš k tomu dostať podpis kartu, ktorú ti podpíšem ja. Samozrejme, žiadny fake počítač, ani nikto, ani moja žena, ja. A keď toto všetko chceš, tak sa ozvi na stránku diktator.sk. Je to nová stránka, ktorá sa bude zaoberať predajom nielen mojich, ale rôznych iných vecí. Je to niečo nové. Chalani slúbili, že to bude špeciálne rýchla stránka. To znamená, že keď si v pondelok v júni o 1 na obed objednáš šiltovku, v decembri na Vánoce ju máš pod stromčekom. Takže určite sa prihlás na tejto stránke a sleduj to, pretože nebudem jediný, kto tam bude mať svoje veci. To znamená, že keď máš piči, tak ti gratulujem a môžeš si proste tam nájsť úplne niekoho iného, pretože bude tam viacej ľudí so svojimi vecami. Čo sa týka mojich vecí, triček som nehal urobil len 200 pánskych, 100 ženských a šatiek je len nejakých 20. To znamená, že prvých 20 ľudí, ktorí si objednajú trička a šiltovky, dostanú k tomu šatku, podpis, kartu, nálepku. Takže sleduj to, buď najrýchlejší, ceny sa dozvieš tam, všetky potrebné informácie sa dozvieš tam na tej stránke a hlavne nezabudni, že diktator.sk. Tu si nájdeš všetko potrebné, keď si fanúšik niekoho, koho táto stránka poruje. Takže to sleduj. My sme v predaji koľkého? 13. Ty kokos, ešte dobre, že nie 5. Od 13.7. v nedelu. Takže sleduj to, pretože všetky naše veci sú limitované, nič není urobené na kvantá, všetko je spravené len tak, aby si bol ne jeden z mnoha, ale jeden z mnoha. Takže sleduj, podporuj, kupuj, objednávaj, tiež sa, nos a my sa tešíme z toho, že si s nami tým pádom zmystil. Diktator.sk. Držalka zasa zdraví s ňou Mohamed Kali. Zasa diktátom diktujem diktatúru tak jak Stalin. Zasa repom vitálnym vypálim uši svintavým. Zasa vravím, aby si na meno Kali zvykali.